zostava bratislavského Slovana nie je pre vás prekvapujúca. V bráne bude Alexander Wenzel s jednotkou, s dvojkou, na pravej strane obrany kapitán Tomáš Stúpala, s trojkou Jozef Juriga, so štvorkou Ondrej Krištofík, s peťkou bude hrať Vladimír Kinder, šesku má tradične Miloš Glonek, so sedmičkou uvidíme Františka Klinovského, s osmičkou Štefana Majksnera, deviatku má Pavol Gostič, desiatku Peter Dubovský, kanonier celko jedenástku Jaroslav Timko. Trénerom je Dušan Galis, 40-ročný bývalý hráč, teraz úspešný tréner, jeho asistentom 40-ročný Jozef Valovič. Timko, Klinovský, ešte Kinder, potlesk na otvorenej scéne pre hráčov Slovana. Timko je sám, nebol to offside. Úmyselné, Lipčej má už žltú kartu. Klinovský, sám. Fero má dobrú strelu. Volí takýto prienik, Timko. A Dubovský! Peter Dubovský, tak ako ho poznáme, si z nenazajky nabehol do pokutového územia a dáva druhý gól. Ešte raz sa pozrime. Všetko to urobil Fero Klinovský. Nahral Timkovi, ten odcentroval po zemi a Dubovský toto bezpečne premieňa. Pozrite sa, Klinovský dobre prenikal, dobre sa orientoval, videl nabiehajúceho Timka, ten Dubovského, a Šimon už nestačil. V 15. ročníku ceny Bravo hráčov do 21 rokov, ktorú organizuje talianský časopis Guerin Sportivo, obsadil Peter Dubovský v predchádzajúcej sezóne 6. miesto. Vyhral Guardiola z celku FC Barcelona pred Talianom Albertínim a Portugalčanom João Pintum. Aj to je ohodnotenie pre nášho kanoniera. Venujme sa však hre. Timko, ktorý prihral Dubovskému na gól. Dobre centruje opäť na Petra Dubovského. Gól! 3-0! Opäť sa zopakovala situácia z 52. minúty stretnutia. Opäť odcentroval Timko a zakončoval Peter Dubovský. Je to len logické vyústenie toho, čo sme svedkami tu na tehelnom poli. Dobre zrýchlenie, pozor na to, chlapci. Padá cez Glonekovú nohu. Mumentáler však odpískal faul. Je to priamy kop. Balok ho okamžite zahral. Pozor, chlapci. A Maďari dali gól. Pozrite sa, ako z nenazdajky prekvapili Slovanistov. V 76. minúte znížil ten slubne vyzerajúci náskok Slovana. Pozrime sa ešte raz. Balok to urobil šikovne. Wenzel už nedokázal zabrániť, i keď dobre vybehol. Škoda. Dobre, Moravec. No, vniká do pokutového územia. Pozrite sa, tak. To nie je pravda. Takmer spoza bránkovej čiary sa mu podarilo prepasírovať loptu za Tamáša Baloga, o ktorom odborníci tvrdia, že je vynikajúci na čiare.